Záhradkáre, ktorí majú plasteníky alebo skliňany záhrady, celý rok majú roboty. V rednejších tých dňoch už oberajú špinat i šalátu, a to tých, ktorým ješenské plody dlhšie zatrimali pod zakrycom, šalátu museli kus poznejšie posádziť. Máme rímske šaláty tu, markíza, i máme takvolanú jarnejšiu sani, to u druhým plasteniku. Probovali sme premeniť na kuštičko, pola, da položíme. A skoro jak bolo? Skoro jenom sani sme mali. Aha, to bolo jarňa, hej? To jarňa, hej. A kedy toto rímska bude za oberanie? To tu rachujem za taký 2 týždne, 2,5 týždňa. Že pojďte, to tí, co položili skorej, oni už počali predávať, za my pomaly bude. A hľadače už počali, už kupci hľadať? Rozpitujú sa, či máme, keľo máme, jaké máme, jaká cena bude, reku, za cenu neznam ešte, ale jest, reku, šalaty. Sabo šalátu produkujú už 4. rok, to už majú stajemných kupcov na Kovském pijacu i po keresturských doťanoch a majú i stajemných na kupcoch.